Volám sa Motyčík Miroslav, venujem sa viacerým formám výtvarného umenia. V prvom rade je to kolorovaná perokresba, karikatúra, kreslený humor. Druhým veľkým žánrom je oleomaľba. Obidvom žánrom sa venujem viac ako 3 desaťročia. Dá sa povedať, že karikatúre troška viacej, je to viac ako 4 desaťročia. Z pohľadu karikatúry alebo perokresby alebo kolorované perokresby sa dá povedať, že som hľadal, nachádzal svoj výraz výtvarného štýlu alebo teda kresby ako takej. Dospel som do formy šrafúrnej kresby, kde sa snažím vyjadriť základný tvar a tento tvar potom dotvárať rozličnými doplňujúcimi grafickými matricami. Z pohľadu oleomalby je to žáner, ktorý má obrovskú varietu možností a samozrejme išlo mi o pochopenie zvládnutie základných, dá sa povedať, že foriem tejto techniky a napokon nie len foriem ako takých z hľadiska tvorby, ale aj potom hľadanie z pohľadu zvýraznenia, stabilizácie kresby a celkového stvárnenia vizáže danej kresby. A najväčšou premenou moja tvorba vlastne prešla v období, keď som okrem karikatúry a kresleného humoru sa začal venovať viacej oleomalbe. To bolo to kľúčové obdobie, kedy som hľadal ďalšie výrazové prostriedky na stvárnenie mojej tvorby. A v podstate v ostatnom treba povedať, že akékoľvek formy výtvarného umenia, ktorým sa venujem, domnievam sa, že neustále gradujú, hľadajú nové formy vyjadrovania, nové formy stvárnenia a nové formy spodobovania.